Zdravím, tu je Crafter, vítam vás u tutoriály, ako si zmeniť logon screen veľmi jednoducho, takže ideme na to. Čo potrebujeme k tomu? Je to Twix logon, program, je to Twix logon, veľmi jednoduché, dám stránku dole pod video, toto je ono, tak toto vyzerá, áno, takto, áno, takto. Je to veľmi jednoduché, takže ideme na to. Otvoríme ako správca úloh. Vidíte? Spustí ako správca. Co zase? Áno, to sú moje pomenené zvuky, takže to si nevšimate, keď vám povie co zase, lebo to som si pomenil. Tak, ja už to mám zmenené, vidíte. Jednoducho otvoríte ako správca, dáte change logon screen. To si vyberete voľaký obrázok z vášho počítača, alebo z čoho, z vašich zahekovaných a neviem aj čo, zavírených počítačov. Dajte si program, dvakrát ťuknete, raz. Je moje dáte OK, OK, to si je moje bouchačka. Tak, dáte OK, potom keď si to chcete pozrieť, či sa to naozaj zmenilo, dáte test. To si nežmete. Dáte test. Moment. Dáte test, to vám dá vám to prepne používateľa, tam vám nahodí ten váš obrázek vo vašom zavírenom počítači. To je všetko, môžete to zavrieť. A to je celý tutoriál, stačí vám jeden program, váš obrázok, aký chcete a máte to. Takže s týmto sa s vami lúčim a čau.